Príjemné chvíle s televíziou Bratislava prajeme. Bol to pre mnohých z nás pravidelný víkendový program. Burzy, spotrebného tovaru, oblečenia, kozmetiky, LP platní, starožitností na Interii, Vajnorskom letisku v Petržalke. Doba je iná, burzy sa presunuli do online priestoru alebo sa menia na swapy, výmenu vecí. Je o ne v našom meste záujem, aké ďalšie bonusy prinášajú a kto na podobné akcie chodieva. Aj o tom sa v dnešnej besede o 5. porozprávame s Patriciou Malíkovou, ktorá je organizátorkou aj burz, aj swapov. Vysvetlíme ten rozdiel, porozprávame sa bližšie. Vítajte. Ďakujem. No a Jozef Pešta je možno aj tvár pre mnohých milovníkov LP platní, dlhé roky známa, pretože len pred reláciou by ste 10 relácií vyrobili, pán Pešta. Naozaj tie LP platne sú vašou srdcovou záležitosťou. A pokojne môžeme začať aj spomienkami, pretože, Patricia, vy ste tak pekne povedali, že som mladá, ale tie časy by som chcela zažiť, kedy sa burzovalo, ale troška ste ich zažili. Troška. Rada by som viacej. Cez maminu v Dubravke bol sekač, to si pamätám, v skleníku, ale také tie burzy na Interi a tie Vajnory, čo ste spomínali, tak to už som nezažila. Nuž, ale pán Jozef, ten bol, mám taký pocit, pravidelným návštevníkom, nielen tých vašich burz LP platní, ale zažili ste tu všeho chuť, buď na Interi alebo Vajnorskom letisku. Ono pre mnohé rodiny vyslovene to bola taká víkendová akcia. Tak bol to taký pravidelný program vlastne v nedeľu. Čo sa týka toho Interu, tak to bola taká burza naozaj, že všeho chuť. Ale občas sa tam našli také zberateľské kúsky, teda hlavne za dobrú cenu. A o to išlo, že hľadať tam, lašovať medzi tým tovarom, aj to malo svoje čaro, to nás bavilo. Áno, presne tak. No a väčšina tých, teda v mojom prípade tých vinilových platní, bola od tých pôvodných majiteľov, hej, čiže nebolo to niečo, čo by bolo už recyklované viacerými zberateľmi, ale vedeli ste tam kúpiť naozaj krásne, vzácne kusy priamo z tých zbierok, ktoré tí ľudia kupovali priamo v obchode, buď teda v Opuse alebo v Suprafone. No, keď sme pri tých LP platniach, chvíľočku pri nich zostaneme, bola to špecifická burza. V Bratislave naozaj bola na viacerých miestach. Ešte Sady Janka Kreála si pamätám. Áno. Potom bola niekde, ako sú Klarisky na ulici, ale to už bolo teraz v týchto novších časoch. V podstate tie burzy, čo sa týka vinilových platní, boli na štyroch miestach. Ja som, nie som úplne taký pamätník, že by som bol úplne na tých prvých, ale tá postupnosť bola asi taká, že v Medickej záhrade. Áno. Stadiaľ sa to presťahovalo na Vršku, do centra mesta. Neskôr to bolo v Sade Janka Kreála a to už je teda tá časť, ktorú som pravidelne navštevoval. No a potom sa to presťahovalo na sídlisko, teda do Petržalky, do stredu sídliska. Mm-hmm. Nie som si úplne teraz presne istý, ale to asi už nemusíme ulice. Topolčianska asi. Mm-hmm. Ale v súvislosti s tou lokalitou vy ste mali takú kuriozitu, zaujímavosť, že kedysi to nebolo úplne jednoduché, pretože boli časy, aké boli. Nie všetky platne boli asi dovolené a že na tieto burzy chodievali aj teda zhabávať tovar a že preto sa aj presunula tá burza ďalej od hraníc, myslím? To sa týkalo tých burz v Sade Janka Kreála. Tak v podstate predstavitelia režimu vtedy našli v zákone klauzulu, ktorá hovorila o tom, že zhromažďovanie ľudí sa nesmie uskutočňovať v hraničnom pásme a Sád Janka Kreála teda pravdepodobne spadal do toho, tak preto sa to presunulo. Ono v zásade sa vyriešili dve veci. Tie burzy potom v strede sídliska už boli oficiálne alebo takmer oficiálne. Dokonca, čo si pamätám, tak asi miestny úrad, alebo respektíve vtedy to bol Národný výbor, tam zriadil aj takú kvázi požiarnú hliadku, bolo to ohradené páskou. A myslím si, že dokonca istý čas sa tam aj vyberalo nejaké symbolické vstupné. Tým pádom vlastne tá burza bola taká zlegalizovaná, bola pod dozorom. Čo bolo trošku také negatívum, že toto už bolo tesne pred revolúciou, pred 89. rokom a už na tých platňových burzách sa objavili aj v podstate veci, hlavne z Polska. A to opäť zase znamenalo nejaký problém, lebo už tá burza pomaličky strácala ten charakter, na čo bola tak spontánne vymyslená medzi zberateľmi. My sa ešte ku kuriozitám dostaneme, len aby sme neboli pe platne, ale ešte na záver tohto vášho úvodného monologu, lebo to by ozaj bolo na hodiny. Máte ešte niečo z tých zbierok
z obdobia, ktoré teda spomíname? No, ja som si doniesol práve prvé tri, historicky prvé tri platne. Mám ich zo sadu Janka Krála. Úplne prvú platňu UB40, bola kapela, ktorá bola veľmi populárna v tom čase. Jimmy Cliff bola druhá platňa. No a potom zohnal som v podstate moju úplne najstaršiu platňu, je to Byron Lee. Je to taká výberovka jamanského Rocksteady, platňa z roku 1967 a momentálne je ako aj veľmi hodnotná v tých rebríčkoch. To sa chcem pýtať, že či pre LP platne patrí to, čo napríklad pre starožitnosti a v autách veterány, že keď majú nejaký počet rokov, automaticky sa stanú vzácne, ale vy ste ma trošku opravili, že nie je to vždy tak. Automaticky to nie je. Mm-hmm. Musí tam byť vždy nejaký dôvod. Ten prvý dôvod je počet vylisovaných kusov. Najčastejšie teda, či menší počet vylisovaných kusov, tak tým je väčšia šanca, že ten album alebo aj malý single stúpa na cene. No a potom také tie rôzne historické súvislosti, ja neviem, vylisuje sa len nejaká testovacia séria, z ktorých je len 5 kusov, povedzme. Prosto kuriozitky, to musia áno, byť niečím, presne, alebo presne podpis, tak, alebo čo. Ale v zásade také dva argumenty, vek toho albumu alebo toho nosiča, počet vylisovaných kusov, by som povedal, tá kombinácia týchto dvoch. Mm-hmm. Dobre, k tým kuriozitám sa ešte dostanem, lebo zase sme radi, že vás tu máme. Ale poďme teraz urobiť taký strih časom, obdobiami, presunúť sa aj vekovo k mladej dáme, ktorá si povedala, že bude robiť čosi, čo dnes je populárne. Možno, kde sa tie burzy troška presunuli alebo otočili, pretože burzuje sa i dnes, ale troška po novom. A dnes je to zaujímavé slovo, že swap, ktoré niektorí ovládame, niektoré nie. Takže poďme vysvetliť najskôr rozdiel medzi burzou a swapom a potom sa teda dostaňme k tomu, že ako dnes prebiehajú. Mhm. No, tak základný rozdiel je asi hlavne tá peňažná forma, že pri tých burzách je to peňažky o tej aktivite. Potrebujeme. Áno, potrebujeme peňažky, niekedy je nám ľúto to vyhodiť, lebo je to cenné alebo ešte použiteľné. Takže tá burza je o tom, že človek stojí a predáva. Na tom swope, nech ide o čokoľvek, to funguje tak, že formou výmeny, že človek donesie, nechá a odniesie si, čo chce a potrebuje v ideálnom svete. Čiže to je taký základný rozdiel, že je to taká viac bezpeňažná zóna pri tých swapoch. A je tam teda fajn to, že vie to byť aj v online, aj offline priestore, čiže môže byť no, aj toto fyzicky. Je ďalšia novinka, že kedysi sme ani nevedeli, čo znamená on-off, sme akurát zapínali na tých našich kazeťákoch alebo magneťákoch. Tak teraz online priestor, to je ďalšia obrovská parketa, kde sa všetky tieto búzy a swapy riešia a dajú. A to si myslím, že aj je celkom populárne. Sú na sociálnych sieťach skupiny rôzne. Ja som našla som rastlinkáčka teraz tak 10 druhov len rôznych skupín, ktorí si menia rastliny, vymieňajú a tak. Čiže toto fičí funguje, hej? Fičí funguje. Ja sa priznám, že ja som nie za tieto online až tak veľmi. Väčšinou, že elektroniku si tak kupujem, že mám z druhej ruky telefón, slúchadka, tieto veci, ktoré majú životnosť, len tam stačí niečo opraviť a už je to už niečo. To funguje. Áno. Ale ja teda viac navštevujem tie naživo podujatia, ktoré bývajú po Bratislave. Ste náš človek. Však, pán Jozef, lebo vy ste aj spomínali, že je nejaké hnutie teraz za to, aby sa burzy vrátili, alebo obchody predaj do kamenných? No, nenazval by som to, že je to hnutie, ale máte na mysli práve podobne taký ten globálny sviatok, ktorý sa volá Record Store Day. Hej, Record Store Day je sviatok, ktorý sa oslavuje raz do roka. Z pravidla je to 3. aprílovú sobotu a zmyslom toho sviatku je zachovať kultúru tradičného kupovania hudby na klasických fyzických nosičoch a v kamenej predajni. Čiže fyzicky ľudia prídu, fyzicky stretnú sa, debatujú, rozprávajú. Lebo toto bolo to čaro, ktoré na tých burzách bolo. Že to nebolo len o tom, že pozriem, kúpim, pozriem, či je fajn, ale to boli debaty. Tam ľudia prosto sa jednak troška pretekali v tom, kto má čo lepšie, aký repertoár a čo všetko. Ale práve to bolo pekné. Zaujímali nás milé a hodnotné veci. Presne tak. A ešte také špecifikum teda týchto Record Store Day je to, že vydavatelia vlastne obchodom, ktoré sú zúčastnené pod týmto globálnym sviatkom, tak pre nich pripravujú také limitované, exkluzívne vydania. Hej, to znamená, že buď sú tie platne farebné,
alebo nájdete na nich tzv. Outtakes, to znamená, že iné verzie ako tie, ktoré boli na tých štandardných albumoch. Tieto albumy sa nedostávajú do klasického katalógu tých vydavateľov, to znamená, že oni sú tam len jednorazovo a potom, ako keď skončí vlastne Record Store Day, tak už väčšinou tieto vydania tam nenájdete. Ak sa k ním vydavateľ vráti, tak vždy potom v inej farbe napríklad, hej, alebo je tam zase niečo iné. Takže týmto je vlastne urobená taká... Áno, tak je to taká výnimočnosť, ktorá... A na Slovensku myslím, že dva obchody, to ste mi spomínali, áno, na Slovensku že len je... majú možnosť sa zapojiť do tohto. No, možno, že mali aj ostatné, len tam treba splniť niekoľko podmienok. Naozaj ten obchod musí vyzerať, že to je naozaj obchod s vinilovými platňami. Nemali by sa popri tom predávať výrazne nejaké iné veci, ktoré nemajú s tým nič spoločné. No a treba potom požiadať teda cez online priestor, je to americká stránka, oni zhodnotia, prípadne pošlo nejakého svojho manažera, no a tento vás buď zaradí, alebo nezaradí do toho programu. Zaujímavé. No, pani Malíková, zaradí, nezaradí do programu burzujúcich. Poďme sa dostať späť. Opäť sú nejaké priestory v Bratislave. Viem, že napríklad v Starej Tržnici pravidelne bývajú burzy alebo bývali, čo sa týka výmeny aj tieto svapy. Bývajú aj vonku v nejakých priestoroch, takže naozaj na stránkach, ktorým patria bratislavské podujatia, sa isto dajú nájsť. Ako ste sa k tomu dostali vy? No v zásade od malička to bolo tak, že mňa mamina brávala do second handov s oblečením, že to bol taký prvý moment a druhý moment nastal v období počas vysokej školy, že som sa začala veľa stiahovať a zistila som, že mám veľmi veľa vecí doma, ktoré nepotrebujem. Jednoduchšie baliť sa s menším množstvom. Áno, a vlastne v Starej Tržnici vtedy býval bázar vždy v jednu sobotu v mesiaci, neviem ktorú, a ten bol zameraný na oblečenie a doplnky, tak vtedy som sa tam prihlásila a išla som a tak sa to nejak spustilo, že ma to bavilo, že bola to super interakcia s ľuďmi, niečo nové. Ale myslím, že toto tiež funguje, že aj podebatujete, aj sa porozprávate troška o tom. Hlavne tá tržnica je milá v tom, že tam vlastne v každú sobotu sú stále teraz trhy. Čiže človek tam vie sa prejsť tou kávičkou, porozprávať sa, nakúpiť si, čo potrebuje. A na mne sa to zapáčilo v tom zmysle, že ma to lákalo v organizácii eventov, tak som oslovila kamarátku v kaviarni, či nechce tam niečo spraviť. A teda zhodou okolností potom aj nakoniec v Starej Tržnici v Oáze rastlín, tak tam bývali svopy rastlín, tak tiež som sa pridala k tomu, či nechcú aj svoj oblečenie, že tak to nejak už sa to postupne zapadalo do seba. Ale super. Mm-hmm. Dobre, tak poďme povedať, že s čím všetkým sa dá stretnúť dnes, čo všetko sa môže svapovať. A teda isto to má aj nejaké pravidlá, nie je to to, že pulover nechcem hodiť do koša a odnesiem ho na svap, ono asi nejaké veci by to malo spĺňať, či už hygienické, alebo aspoň nejak vyzerať, tak poďme sa k týmto detailom dostať. Áno, no svapovať sa dá všetko. Od oblečenia, kníh, rastlín, elektroniky. Závisí od toho, či je to v nejakom priestore, alebo je to teda na tej online platforme. Tam je to niečo jednoduchšie pridávať a prenášať. Ale teda, čo sa týka... Ja sa zameriavam hlavne teda na to oblečenie a doplnky, ale je teda aj určite, že svop kníh a rastlín. Mm-hmm. A na to sú vždy odborníci. Na ten svop kníh vždy je tam nejaký človek, ktorý sa v tých knihách vyzná a že vie posúdiť. Že nie je to len také, že prídem, ponúknem, neviem, ale aby vedel troška ľudí zorientovať. Čiže áno, taká, ak chcú aj poradiť a podobne. Pri tom, a s rastlinami asi tiež. Pri tých rastlinách tam napríklad tej Starej Tržnici vždy bol človek, ktorý bol z okolností z botanickej záhrady, že človek len vedel prísť a poradiť sa, keď mu nejaká rastlinka umierala, čo s ňou má robiť. Čiže vedela aj poradiť a teda ja som sa zameriavala na to oblečenie a čo sa týka nejakých tých pravidiel, ono je to veľmi závislé od toho, kto to organizuje, aké má podmienky. Čiže v podstate vy si aj určite tie pravidlá. Áno, že sú nejaké všeobecné a ten ideálny stav je taký, že naozaj človek, a to sa týka čohokoľvek, že prinesie niečo, čo by sa nehanbil ponúknuť kamarátovi ako darček alebo niečo, že nie je to zrelé na vyhodenie, jedine, že to má pre ňo nejakú naozaj takú hodnotu, že je ochotný to tak dať, ale malo by to byť naozaj nositeľné, znovu použiteľné a
lebo naozaj je veľa možností, kde sa s tým dá potom ďalej ísť, ak je to zrelé, teda do tých možno košov na textil. Rozumiem. Že je toho veľa. Ale vy ste to tak pekne povedali, že to je taký dobrý lakmusový papierik, že či by som to posunul nejakému priateľovi, či by som sa nehambil za to a že vtedy to má svoj význam. Áno, to je taký ideálny stav, kedy takéto veci ľudia nosia. No. Chodia ľudia na svapy? Baví ich to dnes? A kto? Či chodia teda mladí možno, vaši rovesníci, alebo či možno aj rodiny s deťmi, že či také, že v rámci toho, ako ste povedali, prísť a troška sa potúlať možno po tej tržnici, urobiť si také fajn predpoludnie a popri tom možno niečo nakúpiť. Hej, závisí to veľmi práve od toho priestoru, aká komunita ľudí tam chodí a závisí o to, aké veci sa svopujú. A tým sa prilákajú tí ľudia, že ak ide o LP platne, tak chodia tam staršie generácie, ktoré majú k tomu väčší vzťah, že tieto naše mladšie, že je pár z nás alebo z nich, ktorí si na to potrpia a naopak oblečenie, tak to finčí medzi mladými, čo je super, lebo nechodia teda do tých nákupných centier na tú fast fashion alebo rýchlu modu. Čiže závisí to od typu predmetov, ktoré sa tam svopujú. A chodia ľudia. Ale priznám sa, že si myslím, že u nás, ja poznám len Bratislavu, nepoznám, ako je to v iných mestách, ale myslím si, že narážame na to, že je to taká mačka vo vreci, že človek niečo prinesie a je to veľmi subjektívne pretriediť to, že čo sa bere do toho svopu a čo nie. A veľakrát tam zostanú veci, ktoré naozaj už nie sú na ten svop vhodné, že bolo by ich lepšie zrecyklovať. A niekedy môžu byť ľudia nešťastní, že síce prinesú, ale nič si neodnesú. A není tam tá istota, že si niečo odnesú. Rozumiem. Toto funguje ako? Keď prinesiem, môžem si niečo zobrať. Ten pomer, že samozrejme mali by sme to zachovať, ale zase vieme, aký sme veľakrát, že ponúknem jednu vec a odídem s plnou taškou. Či sa toto nedieje? Deje. Deje sa to, ale nechcem to dávať do jedného vreca, že je to veľmi rôznorodé. Tie prvé pokusy svopov, ktoré sme robili, boli naučíme také sa priniesť kultúru aj do svapovania. Hej? Bola by som za to veľmi vďačná, ale je to veľmi náročné. Funguje to tak, ja čo mám skúsenosť, že brali sme nejaké fixné vstupné na to, aby sa to mohlo zorganizovať, aby sme vedeli zaplatiť brigádnikov, lebo je okolo toho veľmi veľa roboty. A bolo nejaké obmedzené množstvo vecí, ktoré mohli priniesť. Bol brigádnik, ktorý tu triedil a keď sa niečo nebolo vhodné, tak to tomu človeku muselo sa odvážiť vrátiť, čo je tiež akože taký ten ľudský faktor, to zlyhanie, že môže sa hanbiť, človek mu to vrátiť, nech neurazí. No a zobrať si väčšinou môže toľko, koľko prinesie. Ale takisto to závisí od organizátora. Čiže keď donesiete 10 kusov oblečenia, môžete si 10 vziať. Ale nastali tie situácie, môj prvý pokus bol, že neobmedzený počet kusov si človek mohol vziať so sebou. A dialo sa to, že za 5 minút ste mali po svape. Hej, človek prišiel s veľkými modrými IKEA taškami a čakali aj hodinu a brali. A ja som tiež musela nabrať odvahu a slušne požiadať, že naozaj potrebujete toto všetko oblečenie. Že vtedy aj začala, začala vojna v Ukrajine, keď už sa obnovili znovu eventy, tak som sa snažila aj pýtať, že či to majú pre niekoho, pri nejakých utečencov z Ukrajiny, že pochopiť to, že môže sa za tým niečo skrývať, prečo toho toľko potrebujú. Ale väčšinou to bola taká tá náša nátura, že veď toto sa zíde, že pointa toho a lacno prídem k tomu. Áno, no, hej. No uvidíme, či sa podarí toto potlačiť, toto asi nevyriešime, ale v každom prípade je tu tá možnosť a myslím si, že ten svap môže byť aj taký výchovný v tomto, že postupne sa naučíme a že už sa budem hanbiť tam prísť tou modrou taškou, keď tam všetci ostatní už budú pekne kultúrne nakupovať. Ďakujem veľmi pekne za oboznámenie, no a samozrejme ekologické hľadisko tým, že recyklujú sa veci, tovar takisto je neopomenutelné, takže svapy majú aj tento bonus isto. Určite áno. Vravím, že je to super v tom, že znovu sa niečo recykluje, obnovuje. Zároveň šetrí to čas ľuďom, ktorí nechcú stať 5 hodín na nejakej tej burze a čakať, či si niekto niečo kúpi. Aj to môže byť pekné podujatie, ale že toto tak urýchluje ten proces, by som povedala. Že a dnes sa ponáhľame, takže tak. Takže potrebujeme meniť. Dobre, vráťme sa zasa troška do toho, ale vráťme sa do súčasnosti vlastne, len presuňme tie LP platne, ktoré sa hrajú na vy ste mi povedali, že aj gramofón je už slovo, ktoré už ľudia zabudajú, teda, že vážne? Že hej, už sme sa stretli aj s takým, že platňovač, ono originál by sa to malo volať prehrávač platní alebo anglický turntable,
lebo gramofón, ten výraz je skôr typický pre tie starodávne gramofóny s takouto tubou. A tam sa, ale všetci tam sa sme na tých gramofónoch si púšťali tie. Nazývame to gramofónmi, to aj preto, lebo kedysi dávno sa vyrábali také, kde bol zabudovaný zosilňovač a buď vnútri bol nejaký reproduktor, alebo dali sa pripojiť. Čiže nebol to len prehrávač, ale bolo to gramorádio. Hej, no a potom, keď veže boli, tak to ešte už bolo. Používalo, hej. Ešte mám doma, je to stojan na kvety, ale gramofón je funkčný ešte. Takže poďme sa dostať k tomu, ako táto vaša oblasť, burza platní, pretože vieme, že recykluje sa aj to, že znova prišli LP platne do módy, znova ich ľudia sa snažia zbierať, platňovače si zaobstarávajú, aby mali na čom. Je o toto záujem, ako a kde teda v rámci Bratislavy, či nejak fungujete, stretávate sa tí starí pamätníci? Či ešte toto je? No, tí starí pamätníci, ale teraz v tom slova zmysle, ktorí boli usporiadatelia tých pôvodných, povedzme v tom sade Janka Krála. Alebo aj pravidelní návštevníci, to boli veľakrát hudobníci známi. Pravidelní návštevníci chodia aj, teda pravidelní návštevníci tých starých burz chodia aj ku nám, ale na tých starých burzách tam to bolo vždy taký istý počet takých ľudí, ktorí nejakým spôsobom sa dostali aj k tej západnej produkcii. Títo ku nám nechodia. Burzy, teda čo sa týka aspoň mňa a teda nášho obchodu a našich spolupracovníkov, robili sme ich na niekoľkých miestach v Bratislave, najčastejšie v KC Dunaj, čiže niečo podobné ako tržnica, pomerne blízko seba. Tiež to bolo zhruba tak raz za mesiac, alebo niekedy raz za dva mesiace. V lete pomenej, naopak na jeseň, na jar trošku viacej. No, pandémia prerušila tieto naše pravidelné burzy a teraz za ostatný rok aj pol v podstate ich robíme v centre mesta v jednej kaviarni, ktorá má aj vonkajšie priestory, je tam záhrada a v prípade teda nepriaznivého počasia sa vieme sa to dá presunúť presunúť do tej kaviarne. Počúvam teda, že pri tom svapovaní existujú také, to sú také tie nepísané pravidla, teda neexistujú, ale mali by byť. Teraz premyšľam, platne asi svapovať nie je úplne. Svapovať asi nie, lebo tam je trošku problém v tom, že akože viem si predstaviť, že by niekto doniesol platne a chce sa ich zbaviť a medzi nimi by boli aj také, čo sú použiteľné, aj nepoužiteľné. Ale ľudia sú hákliví, majú pomerne drahé prístroje, ktorými sa prehrávajú tieto vinylové platne, takže toto asi zatiaľ teda nemám takú skúsenosť, že by toto bol ten priestor, hej, alebo teda, že by sa svapovali platne, ale možno v budúcnosti vyločiť to. Uvidíme, čo nás ešte čaká. V každom prípade my máme gentlemanské také pravidlá a to sú také tie pravidlá, že keď aj kúpite niečo, čo potom doma zistíte, že nehrá dobre, dá sa to vyreklamovať na tej ďalšej burze. Takmer vždy sa vieme budú opatrať k tomu človeku, ktorý tam predával, alebo tým, že oni pravidelne chodia, títo predajcovia. Už sa aj poznáte trošku. Tak sa presne tak, že sme taká komunita vlastne. No a nemá zmysel, naozaj nikto tam nie je taký, ktorý by sa chcel niečoho zbaviť, lebo je to poškodené. Rozumiem, že je to o tom naozaj, že on to že predal to a za tie peniaze zase na vedľašom stoliku si kúpiť niečo zase pre seba, takže tomto je to možno trošku podobné. Aj objednávalo, dokonca čakalo sa na tie platne, že kedy príde nejaká taká. Len máme asi dve minútky, tak ja ešte poprosím na záver, keď každý dostanete slovo, poďme tie kuriozity, ešte ten zapaľovač, ktorý potom si tiež nasnímame. Medzi platňami isto sú rarity a vy tiež nejaké máte. Vyšla sada platní od Boba Marleyho. Sú to platne, ktoré vydal pod Island Records a vyšli v takom špeciálnom obale, ktorý predstavuje zapaľovač Zippo, a to preto, lebo jeden z tých prvých albumov, ten Soul Catch a Fire, sa niekoľko prvých 100 kusov sa predávalo v takom špeciálnom obale, ktorý keď sa veľmi rýchle otvoril, tak on vzblkol. Tam bolo v podstate Bože také škrkatko ako keby. A ešte pár rokov dozadu sa dal na internete nájsť taký jeden originálne otvorený a ten sa pohyboval teda v stovkách libier. Váš najdrahší úlovok? Môj najdrahší úlovok, ja som si kúpil jeden single, ktorý stal približne 90 liber, 100 eur povedzme. A teraz má hodnotu okolo 400 až 500 eur a je to single speváka Elvisa Costella, ktorý bol vydaný paradoxne pod ska vydavateľstvom, pod Teuton Records. Tak je jeden asi z 1000 zachovalých.
No a už sa mi podarilo zohnať 3. Perfektné, to je pekný koníček. Teším sa, že takéto veci sú. Poďme na záver ešte. Ja mám čerstvú informáciu, že v jednom z obchodných centier v Ružinove sa vytvoril priestor, ktorý je vyslovene určený na takéto niečo. Čiže aj burzy sa vrátia do kamenného priestoru. Je to veľký plac, myslím taký hangár. A že už sa tam stretávajú ľudia, ktorí vyslovene, neviem aké pravidlá to tam má, ale teda dá sa burzovať. Takže opäť o niečo viac. Asi to má svoj význam a myslím si, že nejdeme zlou cestou, keď si len obnovíme takéto veci. A ako ste, Patricia, povedali, že vy ste sa pustili do tej organizácie, ja si myslím, že aj tie komunity, ktoré teraz fungujú v rámci sídlisk, v rámci rôznych komunitných záhrad a podobne, že takto možno aj tip pre ľudí pustiť sa do organizácie takéhoto niečoho pokojne menšom, pokojne s vlastnými pravidlami, asi odsúhlasíte. Určite áno. Akože ak má človek priestor, že nič iné netreba, len chcieť a priestor a treba si z toho spraviť taký fajn, takú fajn akciu so známymi a to, že sa len niečo vymení, je bonus a je to super, takže určite každý si to vie zorganizovať. Ďakujem, budeme sa socializovať, to je treba, lebo nepoznáme si ani vlastného suseda, aj keď pán a Jozef asi dobre poznajú, keď to vypeckujete na tom na tom prehrávači na platni. Na tom prehrávači platni, hej, tak je to fajn. Ďakujem veľmi pekne, že ste prispeli aj k troška spomienkovému optimizmu, ale keď ide o takýto, tak myslím si, že ho máme radi. Ale hlavne to, že burzy fungujú a verím, že sa na niektorej možno aj uvidíme, pretože naozaj ide o také celkom príjemné veci, ktoré Bratislavu vedia zase aj v tomto smere urobiť zaujímavou. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Vám ďakujem tiež za pozornosť a prajem príjemné sledovanie ďalších programov Televízie Bratislava. Dovidenia.